Dobrý deň a vítajte pri ďalšom podcaste Dotyk. V tejto epizóde sa budeme rozprávať o novinkách aktuálneho týždňa, čo v dobe nahrávania tohto podcastu znamená, že bola konferencia Google I.O., čiže Google predstavil viacero novinky, ktoré sa čoskoro dostanú do našich smartfónov, smart hodiniek, televízorov ale aj aut, pokiaľ používate Android Auto. A samozrejme, bolo to aj o umelej inteligencii. A okrem toho sa budeme rozprávať ešte o druhej téme a to je, že Apple má narováši nový škandál, ale k tomu sa dostaneme postupne. Okrem mňa, ja som Roman, sa so mnou budú dneska rozprávať Katka. Ahoj. A Mišo. Ahojte, čaute. Takže čo Google pripravil nové alebo predstavil na Google I.O.? Google má niekoľko noviniek, ako si už spomenul, čo už sa týka akože Androidu, ďalších platform, ktoré využíva, ale zároveň aktualizuje aj vlastne svoj vyhľadávač. A je tam viacero AI noviniek. Rada by som dala na pozornosť napríklad zmenený vyhľadávač, kde na začiatku pred výsledkami zo stránok sa zobrazí nejaký sumár informácií, ktorý vygeneruje práve umelá inteligencia. Ešte to nie je dostupné, alebo je to dostupné čoskoro, že? No je to dostupné takým spôsobom, že najskôr to bude v USA, pochopiteľne. Klasika, áno. Áno, a kým sa to dostane ku nám, tak prebehne niekoľko týždňov, mesiacov, kto vie. Google povedal, že bude špecifikovať v najbližších týždňoch. Ja keď som teda čítal sumár tejto konferencie, tak sa mi páčilo, že niektorí ľudia, ľudia alebo niektoré zahraničné médiá to pomenovali, takže Google sa príliš snaží na to, aby vyzeral, aký je skvelý v robení AI, namiesto toho, aby reálne tu AI robil skvelo. Tak, takto. Veľa vecí, čo Google robí v rámci AI, vlastne ani nevidíme poriadne, respektíve sa do toho nerozumieme, pretože tá konferencia Google I.O. bola z veľkej časti orientovaná na developerov a teda tá umelá inteligencia je viac ako len to, že vidíme teraz nejaký sumár v Google, nejakých informácií, prípadne proste máme nejakú funkciu v Androide a podobne, je toho oveľa viacej. A ťažko povedať, ako je na tom momentálne Google, určite má veľkých konkurentov na trhu, čo už sa týka proste minimálne open AI a iných spoločností, ale ťažko povedať, či to je naozaj takto, že teda Google teda sa snaží robiť AI, ale nerobí skutočnú AI takto. Miša, ty si sledoval tieto novinky, či už od Google alebo od Open no, AI, prípadne aký je tvoj vzťah k umelnej inteligencii? No ja som, to, ja som sledoval tieto novinky, lebo Mňa zaujíma, že ako firmy sa vysporiadavajú vlastne s tým, s tým príchodom a AI, on už tu nejaký, nejaký ten rôčik je, ono je to trošku dlhšie, však môžeme si spomenúť na to, že keď prišli, že už je to aj 5 rokov a viac telefóny s tým fotením, že teraz už ti poviem, že toto, čo fotíš je jedlo tak to, bola, to bol taký prvý náznak, čiže aj tie neurálne jednotky, ako ich teraz povedzme, prezentuje Apple, tak už sú tu naozaj dlhšie. Minimálne v smartfónoch a možno, že nie v takej podobe ako dnes, však tie čipy sa menia, ale aj to, čo hovorila Katka, je, že Google, keď prezentoval tieto novinky, tak ono to môže vyzerať tak nudne na, na pohľad, že no, volá čo, volá čo tu tu povedali, niečo bude fungovať zatiaľ v USA, možno ani tam úplne nie je tak, ako by to malo, ale tie firmy sa sústrediú možno aj na, na to pozadie, že my ako ľudia čakáme, že tento obrázok, ktorý som kreslil pred rokom cez nejaký e, nástroj umelej inteligencie, čo je celkom zaujímavé, že som kreslil, hej? že ono v podstate ako to vznikalo, tak chcem, aby mi ho nakreslilo lepšie. Alebo teraz, keď sa povie, že umelá inteligencia, tak chcem, aby Apple alebo ktokoľvek Uh, ukázal, že tento nástroj mi uh, tú vetu povie ešte lepšie, alebo urobí niečo také, také akoby svetoborné, alebo že nám na, naozaj s tým vytrie zrák. A ja si myslím aj to, že to, čo sa deje teraz, uh, povedzme si, že Apple a AI, že o tom veľmi nepočuť, ale že keď s niečím prídu, tak to môže byť aj, aj na pozadí tých nástrojov, alebo teda na, na, na tom systéme, tak ako to Google stavia teraz vlastne na tom vyhľadávači. Čiže nemáš taký nejaký priamy nástroj, že uh, vyrátaj mi takúto rovnicu alebo povedz mi niečo, čo ešte celkom neviem a urob mi z toho nejakú krásnu formu a povedz mi to vo forme básničky. Toto tu máme, ale že tie firmy sa budú snažiť urobiť niečo, niečo na pozadí a je možno, že nám ešte nakoniec aj Apple vytrie zrak. No Apple bude predstavovať svoje novinky budúci mesiac, začiatkom júna. Ak sa nemýlim, malo by to byť 10. júna. A som zvedavý reálne, že čo predstaví, keďže boli nejaké špekulácie, že dohadoval sa aj s Googleom, aj s OpenAI, že kto mu bude dodávať tie jazykové moduly, respektíve tie modely umelej inteligencie. Plus zároveň teda Apple tiež pripravuje svoj vlastný modul a podľa mňa, keď bude pripravený, tak to potom prehodí. A áno, no, uvidíme teda, že či to budú iba také funkcie, ako má napríklad Samsung Galaxy vo svojich telefónoch, alebo či tam bude niečo svetoborné. Ja pevne verím, že vďaka umelej inteligencii by sme sa niekedy mohli dočkať aj toho, že Siri bude vedieť po slovensky hovoriť. No a to je to, čo som hovoril aj ja pred chvíľou, že firmy vyvíjajú tú umelú inteligenciu a keď si spomínal, že Apple spolupracuje s inými firmami, tak ono to nemusí byť možno tak, že teraz Apple si musí vynaliesť niečo vlastné, pretože už je to hotové a budú sa podielať možno na tom know-how, na možno nejakých prevádzkových nákladoch a ono je to podobné, ako keď máš objektívy vo fotoaparáte, že vlastne tá šošovka tam nejaká je, ten čip tam je, väčšinou je to čip od Sony, ale tie schopnosti tých fotoaparátov sa líšia od toho, ako to tá značka integruje, takže aj v tom môže byť rozdiel. Alebo by ti Andrej povedal, keby tu bol tak ole televízory, všetci majú od LG panely a akorát si potom upravujú ten software sami. Vrátila by som sa ešte ale k téme Androidov, pretože Google predstavil jednu veľkú novinku, ktorá sa mi páčila asi najviac celkovo z týchto nových funkcií, ktoré prišli. Teraz a... rozprávame o Android 15, hej? Rozprávame sa teraz o Android ano, 15, okay. rozprávame sa tu teraz vlastne o tom, že Android telefóny budú vedieť detekovať podvodné hovory, dá sa povedať že budú skenovať nejaké frázy, ktoré sú typické pre podvodné hovory. E, dajme tomu, že ti zavolá nejaký bankový pracovník, niekto, kto sa bude vydávať za bankového pracovníka a bude od teba chcieť e, tvoje prihlasovacie údaje alebo údaje o karte, aby ti nejakým spôsobom odblokoval účet alebo vytvoril úver a podobne. A že vlastne Android telefon ťa upozorní na to, že toto môže byť spamový hovor. Uvidíme, že kedy, áno, túto ukážku som vedela ja, vtedy som si povedal, že kto vie, kedy to bude naozaj fungovať a ako to bude, či to bude aj v slovenčine alebo v niektorých krajinách, lebo pamätám si, že pred pár rokmi Google tiež prezentoval funkciu Google Assistant cez telefón, alebo ako sa to volalo. A tam presne to bolo o tom, že ty si povedal, že hej, Google Assistant, objednaj mi rezerváciu v reštaurácii na zajtra o 8 pre 4 ľudí. A potom Google tam prezentoval, že teda naozaj zavolal, tvoj telefón sám do nejakej reštaurácie a ja tam oznámil, že toto je hovor, ktorý je Google Assistant ho vlastne hovorí a takýmto spôsobom naozaj v rámci tej ukážky, tej demo ukážky sa podarilo dosiahnuť ten cieľ a teda, že bukol reštauráciu na večer, ale tá funkcia nikdy neprišla do reality. Ono je to ešte zaujímavé, že vlastne táto funkcia bude fungovať na Gemini Nano, čo je vlastne zmenšená verzia klasického modelu Gemini, ktorý poznáme proste ako chatbota, ako AI model a tak ďalej. A že vlastne tento model je momentálne dostupný len pre niektoré telefóny, konkrétne Pixel 8 Pro od Google a séria Samsung Galaxy S24. Vlastne ostatné telefóny prakticky, aj keby túto funkciu Google vypustil momentálne, ostatné telefóny k tomu nebudú mať zatiaľ prístup. OK, čiže to nebude Android 15, ako som očakával, ale bude to nejaká funkcia práve, že tam musí byť nejaký hardware, ktorý to splňa. OK. Roman, ale ty si sledoval novinky, ktoré sa týkajú Google v inteligentných hodinkách. A ide o Wear OS nový. Čo je tam nové? Wear OS 5 oznámili. Predpokladám teda, že bude dostupný vo finálnej verzii s príchodom Samsung Galaxy Watch 7. Hodine, ktoré by mali byť predstavené niekedy v júli pokiaľ sú špekulácie pravdivé. A je cítiť, že Google sa snaží optimalizovať výdrž batérie, čo je práve jeden, jedna tá hlavná vec, ktorú vytýkajú používatelia hodinkám z za to je, že väčšinou vydržia 1 až 2 dní. A už v minulosti boli vidno nejaké pokusy napríklad OnePlus Watch 2 boli prvé hodinky, ktoré podporovali taký hybridný interfejs a zároveň aj novú technológiu softwarových ciferníkov a to boli veci, ktoré naozaj umožnili predložiť výdrž batérie v daných hodinkách od OnePlus až na 4 dní za nejakých určitých podmienok. No a Vero S5, čo prinesie, tak optimalizuje výdrž batérie z hľadiska športovania. To znamená, že človek z Google tam prezentoval, že pokiaľ by si behal maratón a monitoroval by si si tento beh pomocou hodiniek z Vero S5, tak spotreba batérie bude o 20% nižšia v porovnaní s hodinkami Vero S4. Čiže sú tam nejaké optimalizácie na pozadí, aby aj keď človek to používa naozaj na to športovanie, tak tie hodinky mali lepšiu výdrž batérie, ako tomu bolo doteraz. A s tým súvisí potom ešte jedna novinka, a síce, že podobne ako konkurenčné hodinky, či už ide o Apple Watch alebo Garmin alebo iné športové hodinky, tak budú vedieť Vero S5 hodinky vyhodnocovať aj nejaké pokročilé metriky z hľadiska behu ako je čas dopadu doba kontaktu so zemou, vertikálna oscilácia a podobne. Čiže teším sa na to len podobne ako to bývalo kedysi, aj v prípade Android telefónov tak aktuálne je ešte taká situácia, že sú mnohé hodinky, ktoré majú Wear OS 3.5 a ešte stále nedostali aktualizáciu na Wear OS 4, čiže naozaj tu je taká určitá tá segmentácia toho trhu s hodinkami, tak pevne verím, že toto tiež niekedy sa podarí dosiahnuť ako dnes, lebo ak sa nemýlim, tak Android 14 mala naozaj výbornú podporu zo strany výrobcov, že sa pretekali, ako rýchlo vedeli priniesť tú aktualizáciu, do, či už to bol Samsung, Xiaomi alebo iní výrobcovia. To si pamätám, vtedy so Samsungom Samsung sa vsadil s ostatnými výrobcami, dá sa povedať, že priniesie Android 14 vlastne do konca roka. Vtedy mal na to pár týždňov, aby aktualizoval všetky telefóny a vtedy sa im to naozaj podarilo. Prejdeme ale k ďalšej téme. Celkovo, lebo tento týždeň to nebolo len o nových Google novinkách, ale bolo to aj trochu o kontroverznejších témach. Môžeme sa pozrieť na tému Apple. Apple má problém. Aký problém? Hey, ja som o tom písal, lebo spôsobom... Spočiatku som tomu neprikladal až takú veľkú váhu, keďže aj v minulosti sa objavili novinky, že niekto mal uloženú fotku na iCloud, e ktorá sa zrazu objavila alebo bola vymazaná a obnovila sa. Len čo je teraz problém je, že niečo také sa znovu stalo po aktualizácii na iOS 17.5 alebo iPadOS 17.5 pokiaľ máte iPad. A bolo to o tom, že používateľom sa začali objavovať fotky, ktoré pred pár rokmi vymazali a zrazu sa im objavili v telefóne. Na internete na diskusných forách Reddit sa objavili správy o tom, že niektorí používateľia mali aj nejaké nahé fotky, ktoré si odfotili a zrazu teraz si prebehali fotky a medzi nimi, že moja stará fotka, kde som nahý pre troch rokov. Ako sa sem dostala? Sú nejaké možnože vysvetlenia, k tomu sa ešte dostaneme o chvíľu, ale čo mňa potom prekvapilo bola používateľka, ktorá tvrdila, že predala iPad, ktorý pred, pred predajom obnovila do továrenských nastavení a novému majiteľovi sa po aktualizácii na iOS 17.5 začali objavovať jej staré fotky. 300 fotiek dokonca vraj. Vrátanie nejakých nahých a pokiaľ je naozaj pravda to, čo hovorí, tak si myslím, že Apple má pomerne problém, lebo Apple vždy prezentuje, že dáta, ktoré sú uložené v zariadení, sú šifrované a zároveň teda sú chránené nejakým šifrovacím kľúčom a keď sa dané zariadenie obnoví do, do tovarenských nastavení, tak šifrovací kľúč sa zničí. Čiže neviem si predstaviť, že akým spôsobom by sa mohli tie dáta obnoviť, pokiaľ boli šifrované a šifrovací kľúč bol zničený. ty u nás tak sleduješ a celkovo sa hráš tým šifrovaním. Aký máš na to tý názor? No mňa to trošku znepokojilo. Nikdy som si nejak veľmi nemyslel alebo možno, že niekedy aj áno, ale posledných možno 10-15 rokov príliš neverím tým vyhláseniam, ako firmy dbajú na naše súkromie. Jediné súkromie, ktoré môžeš dosiahnuť, je end-to-end -end šifrovaním. Čiže naozaj koncové zariadenia komunikujú medzi sebou, tie kľúče si vymenia a nie je nejaká autorita, ktorá uchováva takýto kľúč. O čo ide? E, ona je to dobré, keď to end-to-end -end šifrovanie nie je zatiaľ úplne všade, pretože naozaj si neviem predstaviť, že veľa ľudí by s tým vedelo robiť. A ona je to zároveň aj taká prevencia, aby sme neprišli o všetky dáta. Uh, ono je to tak, že uh, aký služba vie vygenerovať nový kľúč a zachovať dáta, tak vtedy uh, ľahko vieš, že oni majú prístup k tým dátam. To znamená, že či už je to nejaký e-mail alebo je to cloudové úložisko a zabudneš kľúč a oni ho vedia teda ti dať nejaký nový a vygenerovať, tak zároveň vedia tie dáta akoby... To poviem asi veľmi neodborne, že prepísať potom tým novým kľúčom, aby platili. Na toto ťa napríklad upozorní služba ProtonMail, kde keď zabudneš heslo, tak ti povedia, že no ako náhle zabudneš heslo, my ťa teda prihlásime, to konto ti necháme, ale od tejto chvíle sa budú správy šifrovať novým heslom. To znamená, že už nebudú dostupné tie staré správy. A ono je to podobné. Aj teraz na Messengeri je to vidieť, že kto si zapol to šifrovanie koncových bodov alebo medzi koncovými bodmi, tak vtedy tiež bude obmedzený prístup k správam, ak použiješ iné zariadenie a nemáš tam vygenerovaný ten PIN kód, aby si sa do toho prihlásil. To je len tak akože na okraj, že o tomto tu rozprávame, že čo je, čo je to šifrovanie teda tých koncových bodov a ako to teda v skutočnosti je. Čiže keď to poviem takto, keď si nahráme niečo na nejaký cloud, tak k tomu má prístup každý, kto potrebuje. Jasné, že tie firmy chránia naše súkromie. Nemyslím si, že teraz nejakí zamestnanci v dlhej chvíle si pozerajú obsah tých diskov, lebo tie sú šifrované. A navyše tieto systémy Uh, evidujú, že kto sa kam hýbe. Ale to je štandardná funkcia, uh, teraz to poviem možno tak veľmi zovšeobecňujúco, že Linuxových serverov, že je úplne normálne mať zapnuté uh, sledovanie uh, vzdielaných adresárov, že kto ich otvoril a kedy a proste aké súbory sa otvárali, alebo čo sa tam kopírovalo. To je normálna vec. Takto fungujú aj nas Teda tie úložiska, ktoré majú uh, sieťový disk. No a ty si sa pýtal, Roman, na, na to, že že v čom je teda to riziko, hej, Alebo nie, nie, nie. Že, že čo sa mohlo stať? Ja som hovoril, že či je to vôbec teoreticky možné, lebo opäť ja teda uh, pristupujem k tej informácii, že nejaký človek napísal niečo na internet, že tak toto je a dobre, pristupujem k tomu, že má pravdu a písala to, čo sa naozaj stalo, len na druhej strane niekde na pozadí predsa len je taká, akože keď sa na to logicky, nedáva mi to zmysel. Aby som ešte raz vysvetlil, o čo ide. Mám telefón, iPhone, kde sú dáta nejako šifrované a ten šifrovací kľúč je uložený na tom telefóne, lebo som ho ešte nezmazal. Hej. Zrazu sa mi objavia na telefóne fotky, ktoré som zmazal pred pár rokmi, ale bavíme sa stále o tom, že toto, bolo to na zariadení, ktoré používam a teoreticky by sa mohlo stať to, že aj keď napríklad si formatuješ Windows Notebook, dáš rýchle formatovanie, tak tie dáta sa síce premažú, ale teoreticky tam ešte niekde môžu byť uložené, a nejaká časť dát sa teoreticky ešte môže dať viek strahovať z toho úložiska. Áno, už som si spomenul na, na toto. Ja som nad týmto problémom rozmýšľal akoby tou cestou, že dáta, ktoré si nahráme na nejakú cloudovú službu, ktorá nemá takéto koncové šifrovanie, čiže to sa týka aj iCloudu, ale aj Google Driveu a, a OneDriveu od Microsoftu. Aj iCloud ponúka, aj máš akože... Máš možnosť, hej. Aj. OK, čiže je to dodatočne. voliteľná funkcia a musí to vyklikať v nastaveniach a potom je to o tom, že aj keď pristupujem treba cez webový prehliadač k mojim datám na iCloude, e tak musím každé jedno prihlásenie, alebo teda som prihlásený do iCloud účtu, ale každý ten každý prístup, otvorenie tej webovej aplikácie musím potvrdiť z iPhoneu, že áno, prístupujem k tým datám. Čiže okay. je, je tam tá možnosť, ale musí si to zapnúť, čo Čiže neviem to, teda, že, či to tí ľudia využívajú, lebo není to defaultne zapnuté. OK, dobre, uh -huh. dobre, to je bod pre Apple, naozaj toto je dobrá správa. No, ale uh, nahráš nejaké dáta uh, do toho cloudu, dajme tomu tie fotky. Teraz z môjho pohľadu by mohla nastať tá situácia, že že ich vymažeš. Čo sa stane je to, že v skutočnosti ty ich vymažeš, budú evidované ako vymazané, ale Apple si ich niekam archivuje. A pokojne ich označí ako odstránené, ale stále tam bude stopa a nejaká previazanosť na to, že... No, ako môžeme tu archivovať rôzne fotky, ale... To je, zase, je nám to na nič, ak ich nebudeme vedieť spojiť s tým človekom. Potrebujeme tam nejakú stopu, že dobre, toto je vymazané pred 5 rokmi, dátovú kapacitu máme, veď sa hovorí o tom, že vlastne neviem, či vyše polovica odberov z tých ako, výrobcov pevných diskov sú práve takéto cloudové datacentra. Takže jedine, že by bolo to, že oni tú fotku zmazali tomu systému alebo tebe alebo tomu, tomu používateľovi sa to bude javiť ako, že je zmazaná. No ale Apple má nejakú stopu, že ok, toto sú zmazané fotky tohto človeka. No a tu možno, že nastala nejaká chyba, že potom sa to nejak prepojilo a začali sa zobrazovať tie fotky, alebo ten systém ich vedel načítať, lebo ich mal kvázi interne nalinkované. Ale to len hádam, nechcem Hej. nikoho obviňovať. Ako toto, aby som že vysvetlil, toto že, že možno o čom je celá tá situácia, tak jedno z možných vysvetlení, prečo sa deje to, že sa používateľom objavujú zmazané fotky, bolo, že iOS 17.4 obsahoval nejakú chybu, ktorá mohla spôsobiť to, že... Nájako to zariadenie zbublo, vy ste ho reštartovali a v rámci toho reštartu ste náhodne prišli o nejaké fotky. A čo urobil Apple, je teda pravdepodobne vydal súčasťou tej aktuálnej ceny iOS 17.5, môže byť oprava tejto chyby, ale môže byť, že tá, chy tá oprava obsahuje nejakú inú chybu ktorá potom spôsobuje to, že používateľom sa začali obnovovať aj fotky, ktoré oni manuálne zmazali. Napríklad mne sa stalo, že sa mi objavili v telefóne albumy, ktoré síce boli prázdne, ale zmazal som ich pár týždňov dozadu a teraz po aktualizácii na iOS 17.5 som ich znovu mal v galérii. To by som akože... Je to pochopiteľné, že môže to byť, že OK, boli zalohované do, do iCloudu, neviem čo. Ale tu naozaj ide o to, že toto je tak špecifický prípad, tej, tej, tej pani, lebo ona svoj iPad vyresetovala. Tvrdí, že to urobila podľa pokynov Apple, to znamená klasické obnovenie dotovárenských nastavení, v rámci ktorých by sa mali zmazať všetky šifrovacie kľúče. Čiže aj pokiaľ tie dáta náhodou by tam ostali, hej, lebo Apple, keď reštartuješ iPad alebo keď do dotované nastavenie iPad, tak nejde o to, že by sa tam urobil ten, um, ako keď resetuješ Windows notebook, tak si môžeš vybrať, či chceš rýchlu obnovu alebo či chceš naozaj to precízne vymazanie disku, aby sa tie dáta nedali obnoviť. No a ona teda toto spravila, potom sa už do svojho iCloud účtu neprihlasovala a ten tablet dala nejakému inému človeku, ktorý sa prihlásil do jeho účtu. Hej. A teraz tu akože fakt... Nechápem, ako je možné, že zrazu sa na ako keby novom zariadení iného používateľa začali objevať fotky jej. No, m môžu byť, tam byť dva prípady. Prvý je, že sa nezmazal uh, kľúč, ktorý slúži na šifrovanie tých údajov. To je proste to je dosť veľká chyba, lebo ono, tieto kľúče bývajú uložené v nejakom samostatnom priestore. Uh, v prípade bežných počítačov je to ten TPM čip, ktorý Windows 11 už vyžaduje vo verzii 2.0. Ďalšia vec je, že tu, tu potom miešame možno aj dve veci. Hovoríš o iCloude, ale aj o tom úložisku. Hovorím a, Alebo teraz, všeobecne, no že hej, aká hej. chyba by mohla nastať. Len, len teda tu ide o to, že tá chyba, ktorú teraz popisujú používateľia, tak sa týka aj fotiek, ktoré boli zalohované do iCloudu, ale aj fotiek, ktoré neboli. Hej, že sú používateľia, ktorí iCloud nepoužívajú a objavili sa im zmazané fotky na ich zariadení opäť. hej. No, čiže no. teraz ide o to, že sa vraciame k tomu, čo som hovoril uh, skôr, že keď ja vymážem fotku, čo s ňou Apple urobí? Len ho... vymazávajú alebo ju presúva? A to, teda to sme na iCloude. Na e Áno. Len hovorím, že tu to není problém ten, že mám zariadenie, ktoré používam dlhé roky a na, na ňom sa mi objavujú moje fotky, ale naozaj problém je ten, že teda Zariadenie, kde mali byť tie dáta vymazané a ten šifrovací kľúč mal byť vymazaný, tak zrazu sa na ňom objavili uh, dáta predchádzajúceho používateľa. No a to by mohlo zase viesť hmm. k tomu, a už trošku zase ja špekulujem, veď tak nehovorím, že mám na to recept, že Apple si spáruje ten šifrovací kľúč s ID zariadením, lebo to sa asi nebude meniť, to, to zostáva rovnaké. No a tým pádom je tam nejaká chyba, povie si, á, toto ID poznám, však toto je tento tablet, tak šup, tu máš kľúčik, lebo však ja som ho zálohoval a omylom možno, že potom to nejako prepojí a ponúkne kvázi obsah, ktorý uh, nepatrí tomu človeku. Prečo mu neponúka e-maily, alebo prečo mu neponúka možno iný obsah, to už, to už nevieme, ale tak, uh, no je to zaujímavá chyba, teda uh, zaujímavá sa rovná nepríjemná, nemalo by sa to stávať a narušená dôvera a tak ďalej a tak ďalej, no zkrátka no nepoteší to nikoho. No ale beriem to tak, že čo je na iCloude e je že poloverejné. No. Ja som zvedavý reálne, že keď sa k tomu vyjadri Apple, lebo ten zatiaľ neponúkol nejaké vyjadrenie k tejto problematike, Viaceré zahraničné portály ho os oslovili, keďže písali o tejto chybe a hovorím ako sa už opakujem, tak je nepríjemné, keď sa to stane na tom zariadení, ktoré používam, že sa mi na ňom zobrazujú fotky, ale naozaj pokiaľ sa stalo to, čo písala tá pani, že reálne predala iPad a inému používateľovi sa objavili jej dáta, tak to je... Ak je to naozaj tak, tak Apple má celkom problém a má čo hasiť. Ja by som k tomu to len povedala to, že uh, ja som v dôveru v takéto predaje zariadení a, uh, a podobne nemala už ani predtým a... Toto je taká udalosť, ktorá mi hovorí, že dobre som spravila, že som takto zariadenie nepredávala a ak som ich aj posúvala tak v rámci rodiny, že jednoducho uh, nedávala som svoje zariadenie niekomu cudziemu, pretože ak by sa náhodou niečo takéto stalo, niekto by sa dostal k mojim fotkám, k mojim e-mailom, telefónnym číslam alebo k čomukoľvek inému, tak asi by som bola veľmi nepokojná. A Apple bol u mňa jedna z takých spoločností, ktorým som kvázi dôverovala, že Apple teda by mohol byť takto spodahlivý. A Vidím, že ani v tomto smere sa nemôžem cítiť komfortne. Ja beriem uh, značku Apple ako jednu z tých spolahlivejších v tomto smere, ako čo sa týka bezpečnosti. Ono ukazujú to aj minulé prípady, kedy uh, nechcela tak veľmi spolupracovať povedzme s FBI alebo chceli naozaj nejaké súdne príkazy na to, aby uh, odhalili nejaké dáta z iphone ale stále to beriem tak, že internet a tie vložiska, mnohé tie služby fungujú na základe dôvery. A ja dnes vidím to, že sa začína presadzovať čoraz viac to koncové šifrovanie. Ono nakoniec majú to aj počítače z Windows a zrejme aj Mac OS, ale tie nepoužívam tak, neviem, a teda nejde o to koncové šifrovanie, ale o to celkové šifrovanie diskov. Čiže chcem veriť tomu princípu, nechcem veriť tej službe. Nechcem byť odkázaný na to, že musím dôverovať niekomu v Apple alebo v Google alebo kdekoľvek inde. Takže z môjho pohľadu budúcnosť je v koncovom šifrovaní. Nepríjemné na tom je to, že my budeme pánmi tých šifrovacích kľúčov, takže ak si ich zabudneme, tak gigabajty a terabajty dát pôjdu do stratená, lebo si ich nebudeme vedieť obnoviť. Ale pre dôležité dáta si stále myslím, že je najrozumnejší flash disk alebo externý disk, že čokoľvek na čom nám záleží, asi by sme nemali úplne posielať na internet. Dobre, tak to bola taká sumarizácia podľa nás asi hlavných noviniek, ktoré sa udiali počas uplynulého týždňa. Načalo je s Google IO a takisto aj um, debata o pomerne špecifickom probléme, ktorému teraz čeli Apple. Ak máte nejaké komentáre k tomu, o čom sme sa rozprávali, pokojne nám napíšte na redakcia zavinačtačit.sk a budeme sa potom počuť opäť pri ďalšom podcaste. Od mikrofónu sa loučí Roman. Ahojte. Katka, ahoj. A Mišo, čaute.